No. Troška. Dobre, teraz nás to naučíš tancovať, ale tak, že budeš nahlas. Dobre? Tak vyskúšame. Nie, to bol for, takže vesela takto. Ja ten Gangnam Style neviem veľmi, ani chalani, my sme sa akože pýtali. A toto je taký štýl, čo si ako nie je to úplne, že tanečný štýl, ale je to, že party tance. Lebo chodíme na diskotéky, že sa tam bláznia a tak ďalej. A toto je teraz taký aktuálny diskotékový hit. A ty nás to teraz naučíš tancovať, dobre? Takže, šéfino nám pustí hudbu, keď si sa zmenila teraz na našu učiteľku, ty sa tu postavíš ako na tanečnej. Dáte nám palce, kto chce sa môže vlídať. Aha, toto je čo? Gangnam Style. Otoč sa povedz všetkým, ako sa voláš, však to vieš. Veronika. Odkiaľ si, Veronika? Paulskej. Poruším teraz to, čo som povedal na úvod. Veronika sa držala statočne. Podajte mi jedno dovedečko, prosím vás. Dostaneš cenu, dobre? Lebo toto bolo fantastické. Keď sa to dostane na internet, sláva sa nemíje. Dostávaš takéto dovedečko, ktoré som spomínal. Zháňajte sa, je to perfektné pre detská. Sú tam, to keď povedať o tom, nebudem vám si teraz zaťažovať. Toto je tvoja cena, dobre? Trúska, nech sa ďalej pokračuje Gangnam Style.